Slovensko 2014 Advent. Na tretí adventný týždeň vás pozývajú Adriana Bartošová a Andrea Bučko vo Vidľaši, Sľuk v Leviciach, Dano Heriban v Trnave, Kvasars Ensemble a Dalibor Karvaj v Skalici, Miroš Birka v Bratislave. Koncerty vám prinášame naživo od pondelka každý pracovný deň o 20.00 na dvojke a nasledujúci pracovný deň v repríze o 21.05 v Rádiu Slovensko. Slovensko 2014 Advent. O čosi viac štedrých dní.